Uznávam, tie triky sú ozaj vážne. Aj v klobúku je králik, ak budeš chcieť. Ja viem, že práve dnes tú šancu máš. Viem, že dnes to dáš. Poď ty, klaun, ukáž, čo si zač. Ukáž, že si tvrdý doraz ma už dnes. Ale tvoje kliatby nie sú pre mňa trest. Poviem to jasne hneď, nech to vie celý svet. Ty si len second hand. Mačku pre je drsná, tiger nežný zas. Ty nevieš, čo to je, keď sa s džinom hráš. Tak aby si to vedel, poviem ti to hneď. Ty si len second hand. Mne zubu z ruky králi, tak som mocný. Môj prst je veľký pán, fakt veľký pán. No ak si myslíš, že to všetko nie je tak, prosím len vás skús, nech zlotne našu rivalitu púšť. Do pasce ma chyť, môžeš ma prekvapiť, či je noc, či deň, vraj sa neviem skryť. Ujde ti kedy chcem, tak ako len ja viem, ty si len second hand. Ten tvoj hokus pokus je vážne nič, tvoje mambo jumbo je len lacný gíč. Dovol nech poviem ti, že si len malý vred, že si len second hand. Zabakabadabra, všetko si to zbabral. Alakazam damas, to je väčšie ako každý z nás. Tak versekam si ten tvoj strach. Si strašný v týchto nešatách. Neviem sa dočkať, kým ťa fakt vytočí. Pošlem ťa pekne poštou rýchlo, kam si späť. Urobíš lepšie, keď sa stratíš hneď, veď si len second hand.